Tak ahoj Broňa, som rada, že sa nám podarilo spojiť po ukončení tvojho kurzu. Takže ja mám na teba takých prvých pár otázok, že aký kurz si u nás robila a ten prvotný dojem, ktorý ti príde na po ukončení kurzu u nás v Best English. Takže ahoj, ja som u vás absolvovala kurz B2, vyučujúci náš bol teda Edo. A môj Mhm, prvotný pocit je ten, že som si neskutočne tie hodiny užívala. Musím povedať, že bol to iný prístup, ako som bola zvyknutá napríklad ešte zo školských hlavíc, ale mhm, ten prístup bol oveľa, oveľa lepší. A ten prístup bol hlavne lepší preto, lebo bol založený najmä na tom, že sa veľa rozprávalo, že sa veľa prekladalo, že sa veľa robilo v skupinách a v dvojiciach. A mala som pocit, že oveľa lepšie tým pádom si to viem memorovať, pamätať a zároveň nejakým spôsobom aj precvičovať. Veľa sa hovorilo mhm. nahlas, čítalo sa nahlas a veľa sa komunikovalo. A to bohužiaľ sa v takýchto intenciách na školách nedeje. Jasné, rozumiem. No a samozrejme ja o tebe viem, že si teda herečka, určite si busy, ako my hovoríme v angličtine, zaneprázdnená. Ako si, úprimne, kľudne mi povedz, ako si zvládala to, že my vlastne vyučujeme relatívne intenzívne, vyučujeme trikrát do týždňa a ako možno na to vlastne reagoval Edo ako učiteľ a samozrejme aj iní učitelia takýmto spôsobom fungujú. Ako si to ty vnímala, zvládala? No, ono sa to dá nastaviť, ak ja viem dopredu, dlhodobejšie dopredu svoj program. Mhm, Samozrejme, stalo sa aj mne, že mi do toho niečo vošlo, takže som sa napríklad hodiny nemohla zúčastniť, alebo nie úplne v plnom rozsahu. To znamená, že som sa mhm, napríklad zúčastnila hodiny a pol, alebo som potom prišla skôr, že som sa pripojila neskôr. mhm. Ale samozrejme dá sa to zvládať. A robil ešte takú skvelú vec, že sme si vlastne na začiatku hodiny aj častokrát veci zopakovali, alebo sa pýtal, že ak sme niečomu nerozumeli, tak sa máme ozvať, alebo dokonca párkrát sa stalo, že ak som takto prišla neskôr a chcela som niečo dovysvetliť, tak po hodine sme sa ešte na 15-20 minút takto boli spolu v čete, alebo teda na Zoome a ešte mi Mhm. dovysvetlil. Takže akože fakt, že maximálne ochotný prístup v tomto. Super, to som veľmi rada. Dobre, mala si nejaké obavy sa do toho pustiť? Ako to bolo v tvojom prípade? Mala, jasné. U mňa ide hlavne o to, že ja som ešte z tých školských čias, tak ja už som teraz od vysokej školy, dajme tomu, že 5 rokov. Ja som Mhm, začínala vysokú školu, teda končila, keď začínala pandémia. mhm, A tým pádom som už veľmi ďaleko tiež od strednej aj základnej školy, kde sa teda jazyky vyučujú a ja som mala vlastne taký celoživotný problém, že sa u mňa nedával dôraz na jeden jazyk, ale plietlo sa mi viacero jazykov, trošku tak myš-maš cez seba a tým pádom mhm, som vedela z každého rožka troška, ale nejakým spôsobom som sa nedostatočne fokusovala na jeden jazyk. A to vlastne spôsobilo to, že ako náhle ten jazyk proste neprecvičujem, nepoužívam, som proste v Bratislave alebo na Slovensku v komunite, hej, samozrejme cestujem raz za čas, ale tiež cestujem s niekým, takže sa môžem mhm. spoliehať zároveň stále na niekoho, kto možno lepšie ovláda Áno. jazyk, tak som nebola proste hodená do situácie, kedy by som sa primárne ako zamerala a zafokusovala na ten jeden jazyk. Mhm, Lenže ja, keďže robím aj povolanie, aké robím, a to cestovanie, napríklad, ktoré som spomínala, je môjim veľkým hobby a zároveň takou psychohygienou medzi tou prácou, ktorej mám mhm, teda dosť, tak som chcela byť proste viac sebestačnejšia a chcela som a povedala som si, že naozaj sa oplatí investovať čas do jazyka a práve do angličtiny, keďže je to proste svetový jazyk najpoužívanejší. No a sama pred sebou som proste samozrejme mala isté obavy z toho, že dobre, že tak teraz naozaj idem do toho, že tá prvotná tréma aj z toho, že vôbec si priznať, že nejde mi ten jazyk až tak dobre, mhm, alebo mhm.
potom spustenie vôbec tej komunikácie. Samozrejme sme tam v tej skupine, takže sú tam iní ľudia, takže aj to bola taká obava, že proste poviem niečo a hneď Mhm. sa strapním. Lenže Mhm. nebola vôbec opodstatnená, pretože všetci ľudia, ktorí sme, celá tá skupina, sme vytvorení úplne z tej rovnakej, proste každý máme tú angličtinu na tej istej úrovni. To znamená, že nie sú tam ľudia, ktorí by nejak v angličtine boli lepší odo mňa, tým pádom bol to úplne neopodstatnený strach. Áno, áno, ale úplne rozumiem, hej, že keď k nám práve ľudia chcú ísť, tak tieto strachy tam sú a vlastne študent prechádza rozradením a až následne Áno. študuje. No ono to možno pochádza presne z toho staršieho obdobia, v školách sa nám všeličo udialo, takže úplne No chápem. áno, presne. Tamto môžu byť také traumatickejšie zážitky práve z toho, že bohužiaľ na školách to funguje inak. Každý má inú štartovaciu čiaru, každý je z nejakého iného zázemia. Možno, že moji rodičia napríklad angličtine sa nikdy nevenovali, keďže proste Mhm, žili trošku v inej dobe, kedy iné jazyky sa vyučovali na školách a išli do popredia. áno, Práve možno moja rodina bola skôr zameraná na tú nemčinu trebárs, takže u nás tá angličtina nebola taká preferovaná a tým pádom sme sa potom samozrejme postretávali v škole, ale deti, ktoré boli z rôznorodých prostredí. A napríklad moja najlepšia kamarátka, keď prišla na školu, už mala napríklad základy, lebo chodila do anglickej škôlky. Hej, mhm, je to iné. A tam napríklad vzniká prvý taký ako nie úplne príjemný zážitok, keď zistí niekto, kto nemal to zázemie, kde by sa tá angličtina používala a ide od nuly, že sú tam mhm. ľudia, ktorí sú proste lepší. Častokrát sa môže stať, že to dá niekto aj najavo, proste ten človek sa zlakne a tak ďalej. No lenže tu v tej jazykovej škole je to vlastne iné, lebo sme všetci na rovnakej úrovni a tým pádom tam nevzniká nejakým spôsobom nejaké pnutie v tejto Áno, akože. OK. Super, super. Tak som rada, že sa to u teba takto pekne potvrdilo, lebo to je naša snaha. Vytvárať v podstate prostredie, v ktorom ten študent vie postupne napredovať, učiť sa nové veci a komfortne dobre precvičiť a tým pádom vlastne stále napredovať ďalej. Výborne. Ja tu mám teda ešte zo pár otázok. Keď sa pozrieš na výsledok toho, čo ti to vlastne prinieslo, ty si študovala, mala si 6 týždenný kurz, myslím, V2 je, áno, tak keď si to teraz vezmeš ako celý taký výsledok, ako vnímaš ten rozdiel, alebo možno aj takúto schopnosť použiť tu v tvojom živote? Tak najväčší rozdiel, ktorý vnímam, ja som od začiatku už vlastne na tom rozraďovacom teste mala problémy s tým, že som vlastne nevedela, akoby tá plynulosť nerobila najväčší problém, že som veľmi dlho rozmýšľala, kým som niečo zo seba ako keby dostala von. Mhm, Zároveň ešte to bolo riadené aj tým, že som nebola si vlastne vôbec istá. U mňa, ako keď mám byť, že konkrétna, najväčší problémy vlastne robili už vôbec aj tie základné časy, ktoré sa práve na tej B2, tam sa tomu venujeme. Nejdeme tam mhm, do ešte nejakých komplikovaných časov, ktoré sú v angličtine, ale úplne tie základné, ako je proste prítomný čas, minulý čas, budúci čas. mhm, Tieto tri kvázi základné. Len už ono sa to môže zdať niekomu presne zase, kto proste v angličtine už funguje, že tak to je úplný basic. Lenže mhm, práve u mňa vzniklo to, že keďže som sa učila časy vo francúzštine, v nemčine, v angličtine a v taliančine, lebo som proste áno, tými školami prechádzala, kde bol stále nejaký iný jazyk, tak ja som vlastne ako keby si v tom vôbec nebola istá a len som v tých časoch tápala. A napríklad tieto časy, ktorým sa práve táto B2 veľmi venuje a dáva na to priamy fokus, tak mhm, to mám teraz úplne jasno. Že úplne. Vlastne dnes mi vlastne prišiel výsledok testu a mhm. mala som tam nejakých, možno nejaké úplne, že dve chybičky krásy, ale fakt také, že neboli ani veľké. A tam sa potvrdilo, že tie časy som mala kvázi úplne, že správne. Takže, Krásne, takže v super. tomto určite. Perfektné, tak to ma neskutočne teší, neskutočne teší. Tak A hor mňa. sa na B3. Treba Áno, ešte áno. vybrať správny termín, kedy zase naberieš nejaké ďalšie nové veci. Dobre, a mám pre teba poslednú otázku. Čo by si odporúčila našim študentom, alebo možno aj študentom, ktorí sa rozhodujú, ktorí hľadajú, hej, že
Akým smerom by si ty dneska, keď si vezmeš všetku tú svoju skúsenosť z minulosti, išla? Čo by si im odporúčila? No, v prvom rade akože odhodiť strach, pretože tým strachom sa nič nevyrieši. Nejakým spôsobom aj dlhodobé premýšľanie, že či ísť do toho, neísť. Proste za mňa je to jasná odpoveď, že ísť a venovať sa Mhm. jazykom. Samozrejme, ja čo by som odporúčila, keby som ja mohla nejakým spôsobom spätne ovládať svoj život, tak jazyky celkovo, a teda primárne sa bavíme aj o angličtine, tak to je proste absolútny základ v momentálnej proste dobe, modernej, rýchlej, kde nám tie jazyky naozaj otvárajú možnosti a možnosti absolútne, že všeho možnosti, že pracovné možnosti, vzťahové možnosti, cestovanie, priateľstva, proste Áno. všetko sa nejakým spôsobom prepája s tým jazykom, lebo ten jazyk je nejaká kultúra každého národa, takže proste je to jedna z primárnych vecí. Už by som to, ako keby, že by som to odporúčila každému, kto, a ešte keď má niekto aj to presvedčenie, že by to chcel, ale váha, tak naozaj akože tam nie je, že nad čím váhať, že ísť proste do toho, lebo s tým strachom tým sa nič nevyrieši, ani akože len sa to oddialuje. Takže naozaj Mhm. akože ísť a ísť do toho a prekonávať samého seba v tom a učiť sa ten jazyk, lebo je to, je to vlastne dobre pre toho človeka, pre každého vedieť proste ten jazyk. Určite. Perfektné. Takže ti veľmi pekne ďakujem. Možno na záver ešte zhrniem. Ja som na začiatku ani nepovedala. Moje meno je Lenka Kašejová, ja som riaditeľka Best English a rozprávala som sa s našou študentkou Broňou. Takže ďakujem ti veľmi, veľmi pekne. No a Ďakujem. vidíme sa na B3, len to musíme ešte časovo vyladiť. Áno, ďakujem Dobre. krásne. Dobre, maj sa pekne a ďakujem veľmi pekne. Dobre, ahoj, čauko. Čau, čau.